Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo. A v kapitole prídavné mená 1 ma čaká ďalšia lekcia. Sıcak ekmek. Mám to napísať po anglicky. Horúci chlieb. Güzel bir kadın ve genç bir adam. Pekná žena. Mám to napísať po turecky. Takže pekná žena Gizela. Pekná žena a mladý muž. Tak som si to zapamätal. Uvidíme za chvíľu, či dobre. A zabudol som na to bir. Počujem si to ešte raz. Güzel bir kadın ve genç bir adam. Áno, je to tam. A to je tá zvláštnosť turečtiny, na rozdiel od angličtiny, kde ten neurčitý člen by bol ešte pred prídavným menom. V turečtine sa ten neurčitý člen, tá, vlastne tá číslovka bir 1, drží pri podstatnom mene. Soğuk ve eski. Chladný a starý. O význame opak nového. Píšem teraz po anglicky. Çok eski. Veľmi starý. Teda nie nový. Nesmiem zabudnúť na ten neurčitý člen. Vidíme, že angličtine je pred prídavným menom, v turečtine bude až pred podstatným menom. Takže Gizel, Bir, Kadin a mladý najskôr, nejaký muž. Güzel bir kadın ve genç bir adam. To isté, čo bolo pred chvíľou. Takže nejaká pekná žena. A nejaký mladý muž. Máme tam všade to bir. Takže tento raz je to v poriadku. Veľmi starý. Nevieme, akom zmysle starý. Dáme esky. Starý muž. Tu je to jasné, že musíme použiť jašli. Jašli Adam. Pije horúce mlieko. Horúce mlieko pije. Sıcak, süt a pije içer. No, tu som mal chybu. Vďaka tej harmonii samohlaskovej po Ačko malo isto krátke I. Takže sme na konci.